No, takže ja to zopakujem, asi ste zaregistrovali. Rozporuplný taký ten spôsob vyjadrenia určitej podpory aj z Bucket Challenge, kde mnohí sa oblievajú vodou, ale potom ako si zabúdajú na to, že celé toto milé šialenstvo bolo vymyslené na to, aby sme niekomu pomohli, niekomu, kto to potrebuje. A preto sme sa rozhodli, to pán Karol Hajek, že ideme niekoho utešiť a zároveň niekoho vyzvať. Sme vyzvali do tejto výzvy, teda spoločnosť Trier Slovensko. Dobre, počúvaj. Spoločnosť Antalis Slovensko a našich priateľov spoločnosť Takže výzva je, samozrejme, tak priatelia, takto by to bolo samozrejme len na tej úrovni toho oblievania, ale teraz prichádza aj naozaj šéf, ktorý spoločnosť Caroline naozaj chce venovať a chce ním pomôcť. To máte za to, že ste to celé vymysleli, tak komu teda ste sa rozhodli pomôcť? Takže je to nadácia BA3, pán Káčer, ktorého si veľmi cením a dúfam, že tebe Ďakujeme pekne, super, takže 500 eur, ktoré pomôžu, veríme Petrovi Káčerovi, on už bude vedieť, čo s nimi, pretože je správcom tejto nadácie, vám všetkým pekne ďakujeme a že sa tešíte, že ste suchí, že? Ja som vedel, poďme na to, ideme sa baviť.